Dobrý den, Frejo. Dobrý den. Ahoj, Monika. Ahoj. Monika, jste doma? Jsme doma, co ti dělám? Prosím tě, toto tu běhala tvoja malá Dianka? Někde, ano, a nevím, kde zmizla. Já ju tu vidím. Aha, skrývá se. Tak to, dneska... toto je Alex. Toto je Alex. Trošku máme teploty, aj chorý je trošku. Tak... Pre detičky s touto spinálnou muskulárnou atrofiou ochorenie dýchacích ciest je vždy veľmi nebezpečné. Áno, až smrteľné, keď nemajú liek. Keď sme si pozreli teda, o čom je tá choroba, všetko sedelo. Chrapčanie, nepretáča sa na brúško, to, že sa prestal hýbať. Poradili nám aj, ako zrobiť genetické testy a tie nám to nakoniec potvrdili. A ešte prvý stupeň, čo je najhorší. Prognózy boli také, že deti vlastne zomierajú, ktoré majú prvý stupeň, že sa nedožívajú 2 rokov. Až svitla nádej, americký liek, ktorý dokáže tú chorobu jednou aplikáciou zastaviť. Pri tých detičkách sa vedia aj postaviť na nožky, keď dostanú ten liek. Kedy vyprší šanca na podanie lieku pre malého tvojho syna? V júli. Je to najdrahší liek na svete. Áno. 2 milióny eur. Je to vyslovene boj s časom. Alexovú budúcnosť, Alexov život. Teraz sme v takom veľkom boji a čo bude, neviem. Sú aj v Európe krajiny, kde štát zabezpečí, aby tento liek mohol byť podaný, aby tie detičky mali šancu na život. Dostali sme pozvánku na ministerstvo, boli sme na ministerstve, kde sme sa o tomto probléme porozprávali. Z ministerstva sme odišli s pocitom, že asi sme nenašli žiadne riešenie. Ono to bolo takto, že pokiaľ si nájdeme lekára, ktorý bude ochotný na Slovensku podať liek, a nemocnicu, ktorá bude ochotná u seba urobiť to podanie, tak nám v tom nebudú brániť. Takže je to ďalej v našich rukách, ale veľa ľudí, cudzích ľudí, ktorí nás nepoznajú a ktorí sa o našom príbehu dozvedeli, tak veľmi s nami bojujú a snažia sa nám pomôcť. Prosím ľudkovia, kto len trošku môže, zabojujme za týchto bezmocných drobčekov. Skúste sa prosím žiť len trocha osobne do ich osudov a verím, že im dokážeme pomôcť. Srdce mi trhá, ten liek, gen existuje. Tak prečo niekto čaká, kým zúfalý rodič vyzbiera alebo nebodaj nevyzbiera peniaze? Alexko, spoľahni sa, všetci s láskou pomôžeme a budeš v poriadku. To sú všetko ľudia, ktorých ani nepoznáme a takto nás podporujú. Hanba je hlavne to, že ľudia, ktorí prežívajú z výplaty do výplaty, sa musia zbierať po 5 eur, aby pomohli týmto deťom, lebo inde sme pomoc nenašli. Toto som vymakol situáciu, že tatko prišiel z roboty, Marek. To čo je, ako vyhodnocuješ to, že ľudia sa zbierajú a štát sa otočil chrbtom? No my sme čakali niečo viac od štátu. A bohužiaľ, u nás to je tak, že nám veľmi nepomohli. V Maďarsku vlastne, keď vyzbierali tie peniaze ľudia, tak aspoň štát im vlastne pomohol zabezpečiť ten liek a podanie lieku u nich. U nás sa to asi nepodarí, tak... Dobrý deň, prajem. Vlastne sme takto vyrastali spolu celý Aha. život. A ste v kontakte? A som krstná vlastne obom deťom. Ty si krstná. A Monika je krstná mojim deťom. Oni bojujú o záchranu syna a zo štátu sa nedostalo také pomoci, ako by chceli. Na jednej strane pochopiteľné, v istých súvislostiach, na druhej strane si človek povie, že proste prečo bojujú proti, keď môžu bojovať s nami. Vieš, že tvoje deti sú ako moje deti. Proste... ich milujem tak ako vlastné.
Máš obrovský obdiv, obrovský, ako to dávaš celé. A že proste tak bojuješ niekedy až tak, že si poviem, že si pána, keď toto zvládneš, tak už zvládneš asi všetko v živote, všetko. Od letu na Mars, alebo ja neviem, už asi všetko proste dokážeš urobiť, keď tento boj vyhráš. Ďakujem, ja nebojujem sama. Vy ste tu so mnou od začiatku, takže to nie je len o mne tento boj. Aj budeme. Pridajte sa pre Boha. Pridajte sa, lebo to stojí za to. A naťukajte si tu 877. Ak pomôžeme tým, že proste minieme tie 2 eurá za pár sekúnd na tú SMS-ku, tak robíme pre rodičov týchto detí a pre tie deti, a teda aj pre Alexka.